škola Studienka. Tuto vlastne treba vymeniť tento žlab. To je vlastne takto, tu sú dva kotlíky z každej jednej strany a tu treba vlastne ten žlab vymeniť, lebo už je hnilý a aj toto zateká. Takže by sa menil tento žlab. Ja to zmerám, že akú to má dĺžku. Tak toto vyzerá. A tu tiež je takýto kotlík s tým zvodom. Takže tu by sa menil iba žlab. Tie kotlíky síce neviem, v akom sú stave, ale vyzerá, že by mohli byť OK. Čiže takto to vyzerá. Takéto dva kotlíky na každej strane. A ten žlab zmerám ešte z vrchu. Takže takto vyzerá ten kotlík. A šírka tej línie. Vonkajší je 15,5, čiže nejakých 15 cm. Tak toto vyzerá, to je vlastne ten vonkajší. To je 15,5. Vonkajší rozmer a vnútorný 13. Už takto to vyzerá. Presah. To je v poradku. 15 cm. To má 15 cm. Žlaby. Tak toto vyzerá z vrchu. A ešte zmerám dĺžku. Aké to je dlhé. Toto je vlastne ten druhý kotlík. To z boku. Z vrchu. Presah toho žlabu je 5 cm, to stačí. Takže dĺžka toho žlabu je 24,60, takže dajme 25 metrov. Žlab, šírka 15 cm a dĺžka 25. Tu by sa potom menil. Prístup na strechu je tu fajn, sú tu výlezové rebríky, tam vlastne treba pristaviť rebrík a ten koniec je výlezový a tuto sa normálne dá takto vyliesť hore. Potom to vyleze, alebo tu si dať rebrík vysoko.